A čaute, moje meno je TJ Tips a ja vás vítam u môjho nového videa z Minecraftu. Dneska to bude zase z Dubketu. Ja sa len pozriem, ja sa na niečo pozriem, čiže strich. Tak som tu späť. A ideme na lokácie, zase na lokácie ideme. Ale baví ma to. Zoberte moje kosti, ja tu nepotrebujem moje kosti. Zombie, ostrov, krajina slajmov a zemne nemrtvý. Čo mi chodím na zemne nemrtvých? Tam je síce zapnuté PvPčko, ale nebudeme zabiť. Idem tu kosti. Kosti sa nikdy na nič nezídu. Tak. To je strážce hradu. Server vypnut. Aha. Server sa vypol. A je tam len... to je sexy, ja som tam len ja. Tam len menu, že to je tips. A prihlásiť mi nejde. Čiže ja sa vám ozvem, kedy sa mi pôjde prihlásiť. Zatiaľ čus. A ja som späť. Bol tu len taký menší bug. Už ide. Zase ide ten server. Čiže ja tu skúsim zabiť tú čarodejnicu. Tak to obrátim, aby som ju mohol hitnúť. Ne. Ja chcem hitnúť. Ne. O, ne. Ty strážce hradu, ja to nemám rád, za to ťa musím zabiť. Shut up. Zabijem ťa. A čo z teba padne? Som zvedavý, čo z neho padne. Nepadlo? Nic z neho nepadlo. To sa teším. Tam bugol ešte viac. Tam bugol ešte viac. Boля, to neviem musím budovať. Musím vyskúšať novú taktiku. Ne. Zomrel. Áno, som povedal. Takže ja pôjdem na survival a pôjdem home. Survival. Pôjdem domov. Lomené home. Set home. Set. Takže ja si tu vyberiem šípy a luk. Keby som nejaké tie šípy a luk mal. Ešte skladám luk. Máme 16 šípov, to je fakt veľa. A tu ešte máme. Tu máme ešte také. Nejaké tie šípy tu máme. To nebudem je. Ja sa teraz tu vrátim na... vidíte, vyskúšame si náš obchodník, čiže dáme super obchod lomené res to je ips. Vyčakávam zákazníka. Počkej, to vzdáme tu, pretože komu to máte. Tak ja to určite niekde položím a by sa ma to mohlo zamknúť, pretože toto je v mojej reske. Áno, je to v mojej reske. Tu si akože vidíte veľa vecí, to je trpaslík Julka.
měli vůbec trpaslíci magii? Nevím asi. A teraz musíme na života. Máme, a tu je hore arkanové pírko. Nemáme tu asi, no počkej. Nechci port. Ukradený blok, vidíte, ukradl som ten blok. Nie. Z čorky padajú také bloky, si tu hneď ukážeme. To je tu kde? Tu. Z čorky padajú takéto veci, že ukradený blok. Ukradený přímo ze spawnu. Byli tam čorky a ukradli to. Nie, ja si to vôbec nemyslím, ale teraz tu pôjdem a opravím si radioaktívny luk a ten radioaktívny luk mám. Kde mám sakra ten môj radioaktívny luk? No, ne, není ho. Kde mám môj radioaktívny luk? Ja nemám radioaktívny. Ne! Luk hamburgeru, mám pri sebe ten radioaktívny luk, takže no. Stalo sa mi to najhoršie. Prišiel som o môj radioaktívny luk, ale čo je na tom my? Ako? Teraz pôjdeme na domné lokace a preto, že som stratil moje, ako sa volá, plnenie, no teda luk, tak si ho pôjdeme aj pekne vybojovať. Turbomečom, s Excaliburom, alebo s houbičkami. Houbičky sú podľa mňa ten najlepší item, čo sa tu dá získať, lebo tá Hole of Darkness. Nevidel som akože žiadne iné veci, no ako žiadne iné lepšie veci. Keď poznáte nejaké lepšie veci, tak mi napíšte určite do komentárov. Ne, prečo musíte ísť práve po mňa? Pomôžte mi takto. A som spadci. Čo bola tá radioaktivita. Ne. Fúha. Potreboval by som rýchlo dáku pomôcť. Tu je oný redstone blok. Hľadať redstone bloku. Máme repair ticket. Mám jeden repair ticket, číslo 2. Môžeme šotovať lúko. Ale mne sa nechce. Toho takto budeme šotovať. Yes, hop. To len 5 uberá. Takedy 10. Počujem to pekne, dobre. Tam je chestplate, sice zlatý, ale chestplate tam je, ne. A som mŕtvý, pretože niekto nás zase zabil. No, neskúsme tu ísť na warp, boss 1. Všetky veci zobrali. Takže to poďme na lokace. A trh je tam alebo tam? Typnem si, že tu je. Tak kde som si typol. Z mailboxu. Pozrieme sa tu do mailboxu. Spamoval som. To nejde prihlásiť. Connection throttlet.
Please wait B for reconnecting. No sa, ešte raz. Join this server. Ne. Ja to na tam pripojiť. Prečo tam nemôžem pripojiť? Toto využijem. Čiže ja tu stopnem video a keď to neskočí, tak... Čiže ja som späť. Hneď to išlo pripojiť, ako som vypol video, čiže ja sa tu pozriem do môjho mailboxu a máme tu translačný log. Expired. Ja som to kúpil? Som to asi kúpil, neviem, asi som zanudil. Máme veci. Neviem, ale asi. Čo? To som ja nejak nekupoval. Ale moje veci tu nemám. Ty som mal otrať moje veci. No. Tak som o to asi prišiel. To som môžem... Fakt nepamätám. Nepamätám. To nepamätám. Ja sa nič nepamätám, kde by som kupoval. Tak. Kedy treba. Ja som to chcel. A ja som vám ešte chcel povedať, že za chvíľu sa s vami budem učiť. No. Jeden si poďme. Jeden boss, ja chcem toho bossa. Pozrieme takú houbičku, bude nás ochraňovať. Ja to chcem položiť houbičky. Rozbijeme bloky. Nejde. Čiže ja sa s vami lúčim, pre tentokrát sa s vami lúčim a slávnostne, za to, že sme prekročili asi, nie som si istý, ale asi 10 videí, tak tu slávnostne vystrelím. A prosím vás, poďte si zahrať na tento server, pretože je to coolový server. A keby ste boli moji fanúšikovia. Keď ste moji fanúšikovia, tak určite sa mi prihláste na odber. Dajte like, prosím vás, aj tie komenty. Komenty strašne potešia človeka. Aj mňa hlavne. A s vám vlastne teraz vystrelím strel. No, čiže to bolo blbého kecania. Asi koniec. A ja sa s vami lúčim. A ahoj. A keby ste mi chceli dať nejaké tie lajky, tak určite dajte aj odber. Keby ste si tu chceli zahrať, tak IPčko vám asi dám. No, IPčko vám ukážem práve teraz, čiže disconnectnem sa. To by bol blbý obraz, takže 93.9.1.2.1.2.1.2.27926. Čiže no, to by stačilo. Vidíte, prihlásite sa, nič tu není. Prihlásili ste znova, čiže ja pôjdem teraz na lokace. A ja sa s vami tu rozlúčim a ahoj. No, to som našla. Ahoj.